Čaute ľudia, vás vítam u ďalšieho videa. V tomto videu si zahráme Build Battle. Samozrejme som najlepší hráč Build Battle. Vyhral som 10 Nobelových cien. Ježiš, čo som dal? Redaktor backpack. Parašutista, grife, vač. Vač? Takže Apple Watch alebo čo? Závodné auto, to je dobré. Závodné auto, pohoda. Chlapci, ja dám, že Bugatti Chiron. Bugatti Chiron dáme. No počíkaj. No ale teraz počíkaj. Čo dáme za cestu? Dáme taktok. Bum. Nebojte sa chlapci, ja tú cestu spravím. Tak, jasne, že sa mi toto zrútilo. Ale toto nestíham. Tak radšej mi pacne toto tak. Abo biele, kvarc, áno, kvarc. Daj toto. A pacím to toto. Krása. Dajme munové auto. No, dajme munové. Takže purple. On má také... No, nemá rúžovú farbu. Takže počkaj. Takže sem. On má také, takto. Môže byť. Len keby tu išlo, že z tohto slep spraviť. Tak by som to akože bral. Tak. To bude munové auto. Úplne teraz už to vidím, ako to bude krásne. Jasné. Glas. Pacíme tu toto. Sa nám to hodí. Tak. To je hnusné, sorry. A toto koleso asi by som dal takto sem. A toto je sem. Nie. To si to bereš, dajme. Krásne. Jež takto. 5 minutes later. To je hnus. Ježi, sorry moon. Počkaj, keby som to predĺžil? Ja to ešte mi takto nestíham dávať ďalšie auto. Takže, mu nechceš rovno, že limuzínu? Normálne, rád by som ti ju takto dal. Tak. More, poj. Tak, a tak. Jak to teda vyhrám, tak ja som asi Nobelové, normálne som v Nobelovej ceny. Sorry, Mon, za auto. Fakt, sorry. Sem 2, tu dáme sklo. Sem toto nie, takto. Jemine. Normálne, keď toto... To je čo? Ja sa hambím. To čo som postavil? Ježiši. Mária, to není Lambo toto. To je normálne nové... To je čo? Pomoc. Sem. 30 sekúnd. Tak, dajme red. Dáme to takto. Sem pacíme jedno, sem pacíme druhé. Toto budeš mať ešte to. To je hnus. Sorry, Mon. 9 sekúnd, to nestíham. No a to bude mať... To nemôžem na kvarc? Fakt? Za mňa... Nie! Ja som bobec. Za mňa... No ja neviem, všetko legendárne, lebo ja som bobec a ja som tam nedal tie špondlíky, jen tam. Čom sa? Koľko stojí auto? Sorry, OK. Všetko legendárne, ja môžem ísť tu normálne, že hambiť za seba. Takto normálne idem sa hambiť. Ježiš. Čom sa, oni tu majú normálne gigantické auta. Ježiš, tam všetko legendárne. Kde je moje? Neviem ani, kde je moje. Normálne, ja to asi, normálne, jak skončím
viac ako 5, alebo viac akože 7, tak ja umrem. Kámo, tak toto legendárne i hneď. Veď tu má, všade má špundíky a také, tam nemám nič, chápiš? Legendárne. Bum. Sice to vypadá jak Among Us. Taký zdemolovaný, ale nevadí. Ježiši Maria. Ja sa jem hanbiť za to. Nie. To je hnus. Oni majú... Fuj. Legendárne, jasné. A fakt je pekné. Akože, tak tie autička, vieš čo ich dolameš a sú legendárne. To je... Ja sa hanbím za svoje. Toto je o mnoho lepšie ako moje. Kokos, neexistuje že mytik, alebo také dačo? Sorry, ale toto by som dal fakt mytik. Je krásne. Koľkátky? 11. Ježiši. Chlapci, Moonové Lamborghini sa nám nepodarilo. Podarilo, samozrejme, však som skončil, som prvý. No a ak sa vám páči takéto videa, dajte like, odberte to kamarátom a u ďalšieho videa. Čau!